Čus, ja som Termix 28 a v dnešnom videu si moja sestra po 1 roku zase zahra Brawl Stars. Pozdrav, sestra. Ahojte. A my ideme na to. Toto je Dampanve, jej účet YouTube Gaming 2008, má ho založený v roku 2025, to je brawlery. Môžete to video stopnúť a tak. A joini sa do môjho klubu z Kuknihek. Je tu môj hlavný účet Prime Termix 2008. Je tu môj vedľajší účet Pusinka, kde mám Maxir na Mortisa. Ďakujem. A my môžeme ísť na to. Ja zdávam Kaze a moja sestra si dáva Pinksta. Toto je jej najobľúbenejší brawler. Môžeš byť ready? OK, dám pánu, moja sestra mi ukazuje, že si mám dať Lumi, tak si dám Lumi. A nemám si dať Bastra. Dobre, tak dám si Lumi. Ako moja sestra chce. A my môžeme ísť na to. OK, dám pánu, toto je už moja sestra. Ja som si mal dať Lumi, tak ja idem Lumi. Za ňu moc neviem hrať. Tak preto som ju chcel. Aspoň si ju vyskúšaš. OK, dám pánu. Hop, Angelo dostal stun. No nie stun, ale proste slow. OK, moja sestra tam niečo robí. Asi zničila power cube-ku. Very nice. Very good. OK, dám pánu. Furt ma prenasleduje kolečko. A potom ideme Kaze. Ja dám. OK, dám pánu, tu je jeden tým. Musím si dávať pozor. Tu, hore. Som nasraný Finks, nehaj. OK, dám pánu, to je celkom hrozná situácia, tu Edgar. Oh my gosh. OK, moja sestra zomrela, nevadí. Ja to skúsim zahrať. Angelo, nepríjemné. GG. GG, dám pánu. Dám pánu, ja idem teraz Ultra Legendary Kaze a moja sestra by si mala dať 8-bita. OK, už sa nám Dampanve spustila hra a my môžeme ísť na... Dnes mi prišiel nový mikrofón, takže mega nice. Ten mikrofón má aj vešiak na sluchatka, takže very good. Už sa nám spúšťa hra a moja sestra zobrala Juju a ja Kaze. OK, toto vyzerá veľmi ťažko. OK, Dampanve, zničil som jednu powerku. Za Kaze už som sa od minulého videa celkom naučil. Týpek sa volá Tralero Tralala. OK. Som sa za Kaze celkom zlepšil. Nechcem flexiť. Môžem ísť do vody? Hej, môžeš. OK. Riko, bacha. Dead. Som mŕtvý. Nechoď ku mne. Zdrhaj. Dobrý. Zdrhaj tam, áno. Moja sestra dala najlepší doč. Ale toto už asi neprežije. To bola, dám pánu, moja chyba. My ešte môžeme ísť raz. OK, dám pánu. Toto už vyzerá celkom ľahšie, aj keď je tu Kid L pri... OK, dám pánu. Moja sestra hovorí, že malý kocúrik bude nepríjemný. To je myslené Kid, ako keby ste nevedeli. OK, tu sú power cube-ky. Hop, takto. Toto nedám, ale takto dobré. Pierce. To si zoberiem, iba jednu. OK, on sa zlakol. Aspoň si minul ultinu. Hello, kde si? Remix. OK, dám pánu. Moja sestra ma hľadá, idem za ňou. A potom na konci si dáme mojej sestry hodnotenie, že či tú hru bude ešte hrávať. OK, ty si tu. Oh my god. S kým tam fightíš? Power cube-ku. Ty si ma zabil. OK, tak toto neviem, ako by som mal zahrať. Takto. Ja by si to mal zahrať utiec. No, asi hej. OK, idem ich zabiť. Pomoc, help. Čo by? Keď nebude nikto robiť môj Termixovi. Ja som mŕtvá. A ja zdrhám. Chod na ten krík. Cold ma zabil. A dávame si poslednú hru a môžeme ísť na to. OK, teraz dávam Bastra.
OK, dámy a pánové, už sa nám spúšťa hra a po tejto hre sa opýtame mojej sestry, že či túto hru bude ešte hrávať. A podľa mňa, dámy a pánové, Brawl Stars vraca Prime Time, lebo teraz zase Clash Royale upadá a Brawl Stars sa zase oživuje. To môže ísť na vodu. Pozor. Ma to nemôže dotiahnuť na mňa teraz. OK, kit. Bodyguard. No bacha. Ja som nedávala pozor, vieš. OK. Moja strana nedávalo pozor. OK. Edgar. Mi ukazuje klauna, aj keď ja som ho zabil. No nevadí. No pozrite sa, čo vám ukážem ja. Som celkom spravil chybu. Tu je Chester. OK. O, druhý Chester. Tak to je nepríjemné. Dole, sestra. Sestra, preč. Ja sa od teba nabijem ultinu. Čakaj. Dobre. Presne. OK, mám ultinu. OK, zabili sme ich. Ja som vedel proste, čo spravia. OK, zabij ho, sestra, zabij ho. On je skoro mŕtvý. Sestra, poď ma voláš sestra. OK, bomby, ideme. Angelo. Ne, Angelo ešte žije. OK, už nie. Top 3 už. OK, moja sestra je asi dead. Ale ja tu OK, moja sestra ide brutálne bomby. Nie, môj Slizolin. Moja sestra šla bomby. A ideme sa opýtať mojej sestry, či túto hru bude ešte hrávať. OK, tu si ešte vyzdvihneme start drop a my sa jej to môžeme opýtať. Sestra, budeš ešte niekedy hrávať Brawl Stars? No, najprv sa to opýtame fanúšikov. Nech nám napíšu dole do komentárov, že? A napíšte do komentárov, či ešte máte radi Brawl Stars. A teraz ty, sestra. Čo si myslíš, Termix? Podľa mňa sa ti táto hra nebude páčiť. Ale bude páčiť. OK, dám pánové, takže aká je tvoja teraz najobľúbenejšia hra? No, ešte Roblox a druhé Brawl Stars. No. OK, takže jak sa vám toto videjko páčilo, like, odber a vidíme sa od ďalšieho videjka. Čus!